Predstavujeme prístroj Thomas Anti-Allergy série Aqua Plus. Dobrý deň. Predstavíme si prístroj Anti-Allergy značky Thomas série Aqua Plus. Niekoľko slov o hlavných častiach prístroja. Vypínač, box na odkladanie príslušenstva, na vrchnaku boxu sú držiaky na odloženie príslušenstva, ktoré potrebujeme, aby bolo po ruke. Na prístroji sa nachádzajú na rohoch gumené nárazníky pre ochranu nábytku. Má špeciálne kolieska, ktoré uľahčujú prechod cez prahy alebo drobné vyvýšeniny. Pod vrchným vrekom prístroja sa nachádza filtračná jednotka. Základ tvorí systém akvafiltra, je to akvafilter box. Skladá sa z nádoby, do ktorej sa naleje 1 liter vody. Na vstupnom otvore je injekčný filter, ktorý vytvára vodnú clonu a naväzuje prach, ktorý vstupuje do vysávača. V spodnej časti sa nachádza sitko, ktoré zabraňuje vniknutiu nečistoty do injekčného filtra. V časti akvafilter boxu sa nachádzajú ešte 2 penové filtre, ktoré sa veľmi jednoducho čistia a udržiavajú. Ďalším stupňom filtrácie je HEPA filter, ktorý sa takisto veľmi jednoducho vyberá, udržuje alebo vymieňa. Prístroj je s nezávislým chladením motora. Vzduch, ktorým sa motor chladí, je vyfúkovaný mriežkou medzi zadnými kolesami. Tu sa nachádza ešte mikrofilter, ktorý zachytáva hlavne uhlíkový prach, ktorý sa tvorí pri práci motora. V zadnej časti sa nachádza tiež aj sieťová šnúra, ktorá sa vytiahnutím zaaretuje. Jej dĺžka je 8 metrov, akčný rádius prístroja je tým veľmi zaujímavý, až 11 metrov. Šnúra sa potom ďalším potiahnutím navinie do prístroja. K prístroju je dodávané nasledovné príslušenstvo. Sacia hadica, jej upevnenie do prístroja je veľmi jednoduché. Takisto aj vybratie z prístroja. Kefka na odstraňovanie prachu z nábytku. Robustný podlahový prepínateľný nástavec. Špeciálny nástavec na madrace a čalúnenie. Dlhý štrbinový nástavec na pohodlné vysávanie rohov. Špeciálny podlahový nástavec určený na jemné povrchy, ako sú plávajúce podlahy a podobne, s mäkkými štetinkami a filcom. Adaptér, ktorý sa zakladá do akvaboxu v prípade, že potrebujeme povysávať vodu, a tiež teleskopická sacia trubica. Prístroj má 2 možnosti parkovania a v prípade, že chceme ušetriť trochu miesta, je možné zaparkovať aj takýmto spôsobom.
Je treba dať pozor, aby bol prístroj prázdny, to znamená bez vody vo vodnom filtri. Ďakujeme za pozornosť pri predstavení prístroja Thomas Anti-Allergy série Aqua Plus.